Vážení poslanci, na základe zákona 369 z roku 90 zbierky v znení neskôrších predpisov bolo zvolané na dnes prijatné rokovanie obecného zastupiteľstva. Dovoľte, aby som vás na tomto rokovaní privítal. Prvým bodom bolo otvorenie, ktoré som práve vykonal. Potom je voľba návrhu komisie. Skôr ako pristúpime, obdržali ste na pozvánke program. Máte k tomuto programu pripomienky, doplňujúce, pozmeňujúce návrhy? Nie. Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby sa dnešné rokovanie riadilo programu tak, ako vidíme na pozvánke, nezvihne ruku. Je niekto proti, držal sa hlasovania, konštatujem, že program bol prijatý a budeme podľa neho postupovať. Pristúpime po otvorení k druhému bodu, a to je voľba návrhovej komisie. Po prejednaní v rade navrhujem za členov komisie Jána Grendela, Pavla Krutku a pána inžiniera Zoltána Filipiaka. Máte menované pripomienky, pozmeňujúce návrhy. Prítomní sú tu všetci traja. Pokiaľ nie, kto je za to, aby návrhová komisia pracovala v prečítanom zložení, nech zvihne ruku. Je niekto proti, zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že návrhová komisia bola schválená. Za poverovateľov určuje pána Vrbiniaka. Musíme zmeniť. Meníme na Kovalová a Rubiakova, alebo... No, lebo nie je tu, navrhnutí sú pani Oravcová a pán Vrbiniak, ani jeden nie je prítomný, tak meníme, ako pán Meníme, no, tieto dve, čo ostali už. Dobre, tak. Hej, čiže... Vypúšťame a doplňame. Áno. Pani Rubiaková, pani Kovalová. To sa len určuje, takže budeme pokračovať. Ďalším bodom je kontrola uznesení z posledného rokovania obecného zastupiteľstva. Pán Chovanec žiada odkúpenie pozemku, posúdi stavená komisia. Prídeme k tomuto po prejednaní zásad o hospodárení aj všetko, keď je poskladované tie predaje. Pán Dorák, Sekereš, pani Hrebendová, žiadosť o vykopanie Vikolu. Boli sme to na mieste posúdiť, však povedali sme, že akým spôsobom sa to urobí, takže ten pánička má prúsne skončí a bude to robiť, takže považujeme za tento problém vyriešený v rámci susedských vzťahov. Pán Barzaj požiadal o prenájom školské jedálne u dôchodcov na vedomie, ktorý ste do smutku. Potom pán Učník žiadosť o vybudovanie vodovodu na časti Munčiar, ale tá časť, tento prvý hovoríme, že je dolný, tak sa si to definujú v hornom Munčiari, tak musíme zvodárňať, či tá investícia je návratná, nenávratná. Vidíte, sami povedali do 500 metrov, na 500 metrov nie. Takže toto dáme posúdiť, skôr ako dáme projekt rozbíbe, ten projekt by stál peniaze. Ďalej, ďalšie uznesenie, oprava, asfaltovanie ulic 1. mája, Janka Kráľa, Partizánska, Maparu a potom tiež komunikácia Fažiť, rodinný dom, tuším, Halaja, Barcaj. Po tomto pracovnom stretnutí so zástupcami vodární viete, že pokiaľ sa na rok začne výstavba čističky a kanalizácie, tak oprava týchto musíme posunúť a najmä vzhľadom na to, že ak na tých uliciach oni budú robiť ten vodovod, tak ste počuli, že môžu pokryť celú plochu. Dobre, takže dobre sme sa tomu nepustili, lebo oni by sú vynaložili peniaze a teraz to rozhodnú.
tak aby ste vedeli. No, žiadosť o vydanie povolená k vystaveniu berie na vedomie a posúdi stavebná komisia, to sú uriale, že sú to asi vysoko rastúce tuje, tak musí mať stanovisko aj zo spoločného úradu, táto vec sa rieši. Všeobecné záväzné určenie miesta a času zápisu detí do prvého ročníka základnej školy a predškolskej dotácie a materskej školy z riadovateľskej pôsobnosti obce. Je to v súlade s týmito všeobecnými nariadeniami i sa už uskutočnil zápis aj prijatie. Takže toto je splnené aj všeobecné záväzné nariadenie určenie schválenia materskej školy. A tieto veci boli odoslané na vedomie určite riadiacim orgánom aj prokuratúre. Oni to vyjadali. Obecné zásluhy schvaľuje predĺženie žiadosti o nenávratný príspevok, zlepšenie výkonu vzdelávacích podmienok žiakov základnej školy a materskej školy a schvaľuje spolufinancovanie výšky 8%. Ministerstvo investícií túto výzvu zrušilo. Toto nám oznámili pán minister Raši, to zrušil. Bude to ešte za predchádzajúce minister. Nová prívieska toho. A potom tu máme berie na vedomie. Tohto asi je to. Správy, ktoré ste predložili na čo ste poprímali na vedomie. A to je všetko. K tomu pripomienky, dotazy, plnenie uznesení z posledného rokovania obecného zastupiteľstva. Ak nebudeme pokračovať, informácia z rokovania obecnej rady, poprosil by som zástupcu manažera Filipiaka, aby vás informoval z posledného rokovania obecnej rady. Nech sa páči. Posledné rokovanie obecnej rady sa koná do dňa 26.6. 24 prítomní som bol ja, pán magister Julius Karásek, najbližšie na neho prítomný. Program bol otvorenie obecnej rady, príprava zasadnutia obecného zastupiteľstva, informácie, výstavek čov a kanalizácie obcí, zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce, záverečný účet obce, predložený, ktorý bude predložený aj dnes na zastupiteľstve, rôzne a záver. Bodu číslo 1, pán starosta privítal členov obecnej rady a oboznámil s programom rokovania, ktorý bol schválený. Potom k príprave zasadnutia obecného zastupiteľstva. Zasadnutie obecného zastupiteľstva sa teda koná dnes, 28.6. Podľa schváleného programu, tak to nemusím čítať druhýkrát, na začiatku pán starosta prečítal. Potom boli do návrhovej komisie aj do zaoberovateľov, národných poslanci. Návrhová komisia pracuje, ale bude pracovať v tom zložení, ako bola navrhnutá overovateľia, keďže sú neprítomní, boli zmenení na pani Martin Podvoliaková a Gombalovú a zapisovateľkou bola určená Monika Nedbalová. Bodu číslo 3, čo bol teda výstavba čov a kanalizácia v obci. Tam bol zaslaný návrh zmluvy, u ktorej pán starosta teda vypracoval pripomienky a dneska pred teda obecným zastupiteľstvom mali sme teda toto stretnutie a člen predstavenstva alebo zástupca teda SVPS nás informoval o tom aj spolu s pánom starostom, že tie pripomienky boli zapracované do zmluvy. Myslím si, že v prospech obce
Takže návrh zmluvy, tak ako je teraz vypracovaný, bude teda predmetom rokovania obecného zastupiteľstva, bude teda je teda podané na schválenie tejto zmluvy. Bodu číslo 4, zásady hospodárenia a nakladanie s majetkom obce. Pán starosta nám prečítal tie zásady hospodárenia a tieto teda odporúča obecnému zastupiteľstvu. Zásady som vám dal. Toto on nechal do čističky, dobre. Ďakujem, to je to čističky odpadový bod. Obecná rada odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť tieto zásady. Oni sú vypracované podľa zákona, takže tam nejaké zmeny vôbec nemôže teda robiť. Bodu číslo 5, záverečný účet obce za rok 2023. V krátkosti nás pán starosta oboznámil s záverečným účtom obce, ešte dneska teda predloží aj všetkým teda prítomným poslancom. Záverečné konštatovanie, ktoré teda budete počuť všetci aj z jeho úst, je, že obec v roku 2023 hospodárila s prebytkom, čiže nie je dlžníkom. No a takisto zároveň odporúča obecná rada obecnému zastupiteľstvu schváliť tento záverečný účet obce. Potom sme prešli na rôzne. Tam bola podaná teda informácia pána riaditeľa školy, ktorý zaslal doklady potrebné pre zriaďovateľa v zmysle ustanovenia paragrafu 5 odstavcu 7 písmena zákona 245 z roku 2008 o výchove a vzdelávaní v znení neskorších predpisov a predložil údaje teda na vyjadrenie, ktoré sa uvádza, že od budúceho školského roka je počet zapísaných detí do predprimárneho vzdelávania 60, počet 3, počet žiakov zapísaných do prvého ročníka primárneho vzdelávania 32, počet tried Nemusíš to v tej žiadosti. v prvom ročníku 2, na prvom stupni celkovo 6, tam máme ešte aj 2 triedy v treťom ročníku, no a poklesol nám počet tried na druhom stupni, pretože 2 9. ročníky skončili a bude teda na druhom stupni celkovo 5 tried, čiže v každom ročníku jedna trieda. Celkové bude teda bude v škole budúci školský rok 11 tried. Počet zapísaných detí do ŠKD je 87, počet poddelených 3. Podľa paragrafu 5 odstavcu 7 písmena i organizácia školského roka 24-25 je v prílohe číslo 1 a využitie disponibilných hodín primárneho a nižšieho stredného vzdelávania v prílohe číslo 2. To sú vlastne tabuľky, ktoré vychádzajú zo štátneho vzdelávacieho programu. Teraz som ich študoval posledne intenzívnejšie, sa to už bude týkať asi mňa. A sú tam teda aj disponibilné hodiny, ktoré ešte aj v spolupráci s týmto dosluhujúcim pánom riaditeľom sme navrhovali tak, aby bolo pokryté odborné vzdelávanie teda v triedách, čiže vychádzali sme z skladby pedagogického zboru. No a ďalej v tom rôznom teda je tam počet tých detí do školského klubu, zapísaných detí do školského klubu 87. Je potrebné teda, aby fungovalo 3 oddelenia, aj to pri maximálnej naplnenosti a 7 detí. Aj tak. 78 môžeme prijať. Aj, no tak. Tak niektoré deti sa nedostanú do školského klubu. Je tam veľký záujem, v podstate dá sa povedať, že celý prvý stupeň v podstate priamo záujem, čo sú také nedímané posledné roky. Aj veľa tých prvákov. Aj prvákov. Aj prvákov, ale všeobecne všetkých chcú chodiť. Tak, také dobré chovateľky mám, čo ja by som chodil, ty. Tak môže sa čo zniť. Nemôžem mať aj Tam teda sa boli navrhované nejaké poplatky,
za školských detí a za materskú školu. Tak po rokovaní v obecnej rade sme sa tak nejak zhodli na tom, že obecná rada teda prijala návrh 25 € poplatok za ŠKD aj za škôlku. Boli tam navýšenia v škôlke menej, pretože bolo 22 € a 25 školských klub detí, tam je navýšenie viac. Z 18 aj na 25 a malo by to byť teda rovnaké. Tam z 22, 25 a tam z 18. Tak, aby mohla fungovať teda školský klub detí už od 1.9.24, pretože tie deti vlastne sú tam prihlásené. Potom tu máme ďalší bod v rôznom. Okresný úrad žiadal aktualizáciu údajov a následne zaslať na úsek obrany štátu aktualizáciu dokumentov na úseku obrany štátu. Určite je dopracované, tak pán starosta. Tie doklady na aktualizáciu dokumentov. Máte sa začiatkom týždňa po 46. z toho sú 2 dní. Takže to treba teda zaslať. My sme nie mesto, že máme personál a odbory. Ďalej sme riešili cintorínske poplatky. Poplatky zostávajú platné, niektoré, ktoré boli schválené od 1.1.2024, tak zostali v platnosti, čiže to nebudeme schváľovať, lebo to už je platné od 1.1.2024 a to je prepožičanie obradnej siene 30 € pre použitie chladničky. To nebudeme schváľovať. Nie, to už je. Len dávam informáciu. Použitie chladničky jeden deň 15 € a reprodukovaná doba 5 €, použitie tomu smutku pred pohrebom vystavenie zosnulého 20 €. Toto je platnosti od 1.1. a to, čo sa prijalo, čo nebolo prijaté, bolo to staré, preto to bolo aktualizované. To sú poplatky za hrobové miesta. Po stotožnení s obecným zastupiteľstvom, teda budú účinné od 1.1.25. A tam prenájom miesta na 10 rokov, jedno rok 16 €. Ono to bolo platné doteraz od roku 2018, myslím si, že bol naposledy, alebo dokonca 2015 a bolo tam 15 €, čiže jedno rok sa zvyšovalo. Dvojrok 32, to je násobok. To je násobok, čiže 32. Prenájom miesta na 10 rokov detských rovnov. Tam sa znížili, bolo 5 €, to na 3 € to bodaj vyniklo, len také sa niečo nepostihlo, ale tie programy nemôže to byť 0. Takže 3 €. Obnova prenajatého miesta po 10 rokoch, jednohrob na ďalších 10 rokov ostáva tá istá suma. Ako za 16. Čiže 10 rokov. Čiže 10 na 10 rokov 16 a po 10 zase na 10 rokov 16 €. Takže toto teda odporúča obecná rada schváliť obecnému zastupiteľstvu. Ono to pokračuje, keď obnova prenajatého miesta po 10 rokoch 32, potom obnova prenajatého miesta po 10 rokoch detských rok na ďalších 10 rokov. Tam je napísané. Tam je 14 €. Prenajatie miesta žijúcou osobou na 10 rokov, 1 rok, čiže ako niekto by už teda mal, to je takisto 16 € ako tam 2 €, 32 €. Čiže tie sumy sa len násobia. Ale si rád v detskom 3 € a potom 14 a ďalších 10. Pozerám, že prenajú miesta na 10 rokov detských rok do 3 rokov 3 € a toto je do 3 rokov. Jaj. A tam je detský rok, to sa počíta, myslím si, že do 18 sa to počíta, nie? Detský rok stále. Čiže od 3. Od 3 je to 14. Do 18. To je detský rok, nie? Tým je niekto stále. Hej, podstate. Tak to je 14. Takže toto sú tie poplatky, ktoré by mali byť teda platné, potom sa aj bude uplatňovať výber občanov. No a bodu číslo 7, čo po záver teda, čo je vyčerpanie všetkých bodov
programu pán starosta poďakoval všetkým prítomným členom obecnej rady za účasť na zasadnutí zapísala pani Monika Nepalová. Takže by sme sa mohli asi teda vrátiť k tej výstavbe Čovky, nie? Pán starosta, ty spovedal. Tam tým poplatkom sme, že sa budú schváľovať teraz, čo sa týka cintorínskych poplatkov, aby to bolo jasné. Ale dnes vám to, nebude to už predmetom schváľovania, poviem vám prečo. Dávame nám to do pozornosti. Môžu tieto poplatky môžete nechať tak, ale budeme pripravovať už rozpočet, musíme začať rozpočet pripravovať niekde najpozdejšie v septembri. Aj všeobecné závisky nariadenia o miestnych daniach a miestnych poplatkoch. Takže aj toto by bolo potrebné od 1.1.25 aj z toho dôvodu, že sa bude tu meniť program, celý program aj účtovníctva a daní z toho hľadiska, že teraz nevieme stiahnuť aj z evidencie obyvateľov pracne všetko naházovať. A už dneska tieto programy sú na úrovni a tam budú už aj tie cintorínske poplatky. To znamená z evidencie obyvateľov všetko, či to budú tieto poplatky, či to budú dane, sasmety a rôzne tie poplatky, ktoré my ako občania platíme, tak si bude vedieť z tej evidencii obyvateľov to stiahnuť aj teraz všetky. To, čo sa stalo, mala pripravené veci, aspoň sme odoslali s Elenkou to, čo bolo, obe, a teraz sa tu musieť posielať, vidieť, že tie dane sú omeškané. A to nie je za to, že sa to stalo, tej pani Findrovna bola predtým chorá, tak aj vymeškávala. Jednoducho, to je fakt, ktorý nevie nikto ovplyvniť. A tak by sme potom, tieto dane musíme daňovú vyfabrikovať, ale už potom 1.1.25 by sme išli, keď tie technológie nám umožňujú a tie programy robiť to kvalitnejšie a rýchlejšie, prečo by sme to neakceptovali, tak tam by sme už potom dali aj tie cintorínske poplatky, aby sa aj zmluvy vytlačili, aj zmluvy budú podpisovať na to obdobie. Takže toto máte v pozornosti. Ak nebudete chcieť na to meniť nič, tak ešte sa raz k tomu vrátim pred schválením. Teraz máte vlastne ten návrh z rady a môžete v priebehu tohto pol roka do toho, čo ja viem, 12. 13. decembra, keď najpozdejšie musíme to zastupiteľstvo mať, kde sa to bude prijímať, tak je na to priestor. Čo sa týka tých poplatkov do materskej školy a školského klubu, ak ste počuli ministra školstva, takže od 1.1. sa poplatky nebudú. Ak to bude pravda, je to výhoda. Ale ak budú tých peňazí menej, tak uvidíme, či nám vyjde na 3 školské kluby, keby nám vyšlo na 4. A riaditeľ navrhoval, že by bolo dobre o menej tých detí, aby ste sa im mohli viac venovať, tak 4 triedy, aj podľa toho tak vychádzame, počte, bude byť učiteľ na viac zamestnané. Tieto požiadavky budú na ministerstvo a uvidíme, či dajú peniaze do januára na tie 4 kluby, či dajú na 2 alebo na 3, to nevieme. Nevieme to povedať, pretože aj na žiaka slúbili do materskej slúbili návrh 2800 €. A viete, čo budete s tým robiť? No, tak teraz by dali po 300, tedy 60 detí, to si aj vypočíta. 180 000 do roka a dávame teraz do materskej školy 215. Kosí sa materská škola, piesok, popravujú sa veci, tak to je do 240 000 a 180 nie, lebo to je takých 167, keď si vypočítate to, čo je návrh momentálne. Tak neviem, že ako z toho aj údržby opravy a mzdy a všetko sa bude radiť. Nechápem to, my to budeme rozporovať, lebo je rozporovacie konanie, len my sme nie schvaľovací orgán. Vracia sa to späť od štát, vieme, v akom stave sme budovy preberali, ako to chátral, štát nemal na nič. Dneska tiež sú tie rozpočty také, aké sú, pretože v súčasnosti sme dostali
to je ten výdavok okolo 70 000 bežné výdavky do mesiaca. Dostali sme minulý predchádzajúci mesiac vyše 50, teda 45, a len pre školstvo na originálne kompetencie ide vyše 50 000, to je vám náhodou, čo je verejné osvetlenie a ďalej. Takže keď máte, keď včera mali klub starostov a malejský starost na to, že ja ďalších mám som 150 000 rezerv, už nemôžem. Čo ideme robiť? Čo ideme robiť? No a titulky bežia, že ZMOS, áno, vlastne žiada naliehavo riešiť vládu, pretože samospráva je v kritickej finančnej situácii. A my to pocítime tiež. Ani tieto poplatky, ani tieto poplatky situáciu nevyriešia. To ešte skôr budú ľudia, ktoré ste zvýšili. Ale je to zanedbateľné, keď máte výpadok 20, keď už mali sme doteraz 30, my máme okolo vyše 50. A keď také výpadky máte v takýchto obciach, to je veľa. To neviete nahradiť. Ani keď ako oni tlačia, že daň z nehnuteľnosti tlačiť, to budeme potom rozoberať. Nevidím, aký bude štátny rozpočet, aký bude návrh. Ale minister financií minule povedal, keby boli tam, nie je to peniaze, nie, to nebudem sanovať rozpočty obcí. Uvidíme. Ale daňami to nevyriešime, keď zvyhneme aj 200% daň pre fyzické osoby a právnické nebudú platiť, bude treba exekúcie robiť. Nie je to tak jednoduché, len ostáva dúfať, že kompetentní tieto veci budú riešiť a že nebudeme musieť my drasticky zvyšovať dane a poplatky, lebo ani tie výpadky a tieto takom objeme nevieme vyriešiť. To len tak na okraj a teraz ideme k tým poplatkom. Môže byť to formou, lebo my sme prijímali všeobecné záväzné nariadenie, tak je nie tak jednoduché, tak vlastne týmto sa doplňa všeobecné záväzné nariadenie, ktoré v tejto časti, aby ste vedeli, v tej časti sa vypúšťa, toľko nahráda sa do toho všeobecného, dáme to potom vonku na 15, nie 20, na pripomienkovanie. Dobre? Takže ak to akceptujete, ja toto vám dávam do pozornosti, aby ste niečo v rozpore s legislatívou neschválili, to išla aj pani Rudiaková poslankyňa a upozornila tiež na túto skutočnosť. Ste vedeli, dobre? Môžeme pokračovať. Ďakujem pánovi Filipiakovi za informáciu z rokovania obecnej rady. Ja by som sa chcela opýtať, že keď sa teda školka zdvíhala o 3 €, či by sa aj eškady, ja kávam, či sa musí teda zdvihnúť ten poplatok, ale 7 € je veľa. No, ono je nie veľa, lebo vy ste hovorili, že nie je toľko v prevádzke školský klub, alebo je v prevádzke ako... Ale... Minule, keď ste to zvolenovali. Áno, školka je celodenná starostlivosť, eškáde je poldenná starostlivosť, ale v tom zmysle, že aj učiteľka nerobí v škôlke od rána do povedia, striedajú sa tam dve. Viete? Ale to je v poriadku. No. A my budeme mať teraz jedna na starosti 26 detí. Maximum. Viete, to je, ja neviem, ale teraz sa vrátim tým poplatkom. No myslím si, že to je veľa. Všade, lebo napríklad Poltár má 15, Lučenec má 15, ja neviem, Záložany 10. Dobre, Bratislava má od 25 do 40. Kalinove, neviem, myslím, že to je veľa, 25 €, úplne. No, len treba to individuálne, keď Záložanov majú jednu triedu a tu sa vybojovali 3. Keby boli 2 triedy a nedošujete na 3, tak nie je ten problém, tak ostane 18. Ale vy 3 triedy, viete, ako je to, kde sú odvodnianosti, vy to nepokryjete. Vy originálne kompletne, nie to tých peniazí, ja nie som, že viete, keď tu to necháte, tak vás to dobehne.
Ja na to upozorňujem, treba to aj do zápisu dať, že v decembri, dajme tomu, sa zatvorí školský klub a materská škola. Keď nebudú peniaze, musí sa zatvoriť. A my do takejto situácii neženíme tých rodičov, že to nebolo 300 lekárov, aby sme ich my nedohnali pre 2 alebo 5 eur, lebo dnes, keď tam ste boli na tom ukončení pána riaditeľa, tam boli aj bývalí riaditeľia, že na všetko možné je na internet, na neviem čo aj tento tu vám hovoril, ten zástupca vodárny, na všetko možné je, a toto konštatujú napreč, ale že keď majú za svoje deti zaplatiť 2-3 eur naviac, tak každý sa tomu búri. No, uvidíme, čo to školstvo vyrieši od 1. januára. Ja nemám s tým problém, keď sa to aj do januára nezvýši. Ide o september, október, november, december. Ja vás chápem. Podráždime zbytočne rodičov. Viete, ja nemám ako s tým, akože ja teraz vehementne. Keď by som tak poviem, dobre, dajte do škôlky 30 a školský 25. Ale vzhľadom na tú situáciu finančnú toto nehovorím. Lebo ja tu žijem medzi ľuďmi, tak viem, že aká situácia je. Ja nežijem tady v Bratislave. Ale je to zlá situácia. Ústava Slovenskej republiky hovorí, že školstvo má byť zadarmo. Ako? No veď zadarmo, ani poplatky sa nemajú platiť. Od školy. To sú prenesené originálne. Originálne kompetencie a od januára už budeme platiť. Ak sa príde takto počas. A potom? Potom sa bude Štát dá určitú sumu peňazí na dieťa a vyráta sa z toho, že čo z toho vydá. Tak ako sú školy teraz, tak ako sú teraz školy. Nie, Je to totiž môžete riešiť. Tak keď si to chcú rodičia. Až 20. však na tie 4 mesiace. A keď neprejde? Ale teda že prejde. Keď neprejde, sa to vráti. Zase to A uvidíme potom, že či to vydával, alebo nevydával. Dobre, keď to tak beriete a to nevydá, musíte počítať, že sa to určí prepáci. No, tak to pravím, že to Ja ako na to keď nebudú peniaze, tak nebudú peniaze. Keď ich nemáte, nemáte. Keď nevieme zabezpečiť potom než školu, k tomu, tak padne škola. Môžete to riešiť úverom alebo predajom majetku, aby poskopnú. Ale neviem, toto sú hlúposti, čo spraviť, ale treba, to tak treba povedať ľuďom, že jednoducho štát na to nie je školu. Nemá záujem na to, tak ak chcete, zaplatte si to, a keď nie, tak... Nie, proste pre normálne sa to dá vykomunikovať. Pre fungujúce tie oddelenia potrebujú navýšiť. Proste peniaze z kariál nemáme, čiže sa musia navýšiť poplatky. Zatiaľ do konca kalendárneho roku, keď to malo To je malý podiel rodičov, aj tak je to malý podiel, to nie ani 10%. Ale sa tu spričinia, no tak keď vám je 18, tak pre mňa dáte 22, 20, 25. Ja som nemal tých 25, ja osobne. Nemal síce vieš, denníkov, ale ja by som to tak Dobre, nechal ako sú presne. 2 deti, 3 deti? Lebo napríklad máme mamčku, ktorá má 3 deti. 3 deti a je v tom sociálnom systéme. Nie, Že životné by jej, no tak toto má príjmy s manželom také, že je vie, bez manžela. viete, o tom je. Ak by tie deti boli 3 až 4, 5 a my dáme do sociálnej siete, tak budeme hľadať riešenia aj ja osobne, aby sme tým deťom prispeli, aby ho nevstali také na ulici. Ja s tým problém nemám. A môžem sa ešte opýtať, že teda keby sme súhlasili s tým navýšením na 25 eur, vieme dostať na materiál pre tieto deti nejakých 400 eur v septembri? No tak poďme počítať, že koľko bude navýšenie a 400 eur chcete. Vidíte, No, ale bolo by z čoho, ja nemám spravodlivé, lebo bez vybavenia, čo tam máte. Veď o to je, my momentálne fungovali sme tento školský rok, v septembri sme dostali od obce 300 eur a zo skoro 70 detí sme ja s tým neviem, musíte potom, musíte aj ten rozpočet teraz navýšiť o tých 4, a teraz bude navýšený.
Opäť 40 eur mesačne. Áno, takže že máte jeden mesiac, budete mať na veci a 3 mesiace pôjdu na výdavky školského klubu, nedáme, lebo na to treba ešte viac. Dobre? Dáte do uznesenia, že sa môže kúpiť pre školský klub z týchto príjmov za 400 eur. Súhlasíte s tým? Čiže skladujeme čo? Tak ako žiadajú, neviem, taký klub, taká organizácia, že budúci príspevok. Čiže SKD, hej? Že sa navýši Na materiál. na materiál. A aby to bolo, áno, viazané na... Napríklad už sa nám stalo, Dáte na materiálne vybavenie. Materiálne vybavenie. 300 eur ste nemusíte živiť celý rok. Hej, nákup skladuje 400 eur, nákup na materiálne vybavenie. Dobre. 78. No takí rodičia musia na začiatku myšľať, že je to služba. Alebo máš tak odliť biedným, ešte budú platiť 25 eur mesačne a napríklad budem pýtať ešte nejaké 2 eur a 3 eur, tak keď ma zabijú. Prečo? Akože prečo? Tak v tomto máte ten základ, keď vysvetlíš. Ak chcete nejaký trošku na štandard, tak Zase, keď to tak zoberieš, tak keď máš dieťa doma, nie je tam, tak chce doma tiež vykresí a chce niečo, tak musí to dodať, nie? A tiež odrejte dotácie na to. Není tak? Je to tak. No ale vieš... No dobre, máme informáciu do zasadnutia rady, môžeme ísť ďalej. Ďalším bodom je výstavba čističky odpadových vôd a kanalizácie v obci Kalino. Bolo pred rokovaním pracovné stretnutie vás poslancov, ktorí boli oslovení listom vodárenskej spoločnosti, preto sa uskutočnilo. Videli ste aj dnes ešte o 11.3 prišiel z vodárenskej spoločnosti posledný mail, posledné akceptovateľné pripomienky z obecnej rady a boli ste s tým oboznámení so zmluvou v obchode, mali ste pôvodné zmluvy, pôvodná zmluva sa tu prednávala. Tak on vám, ten pán zástupca vám povedal, čo všetko vodárne išiel po pôvode, čo všetko vodárne akceptovali. Takže bolo to tu prerokované, dá sa povedať, po pôvode detailne, obsah tejto zmluvy, o budúcej zmluve, zadefinovali sme si, máme jediný rozpor s nimi, pretože oni chcú tie zmluvy, tých ekvivalentov, alebo producentov do 30.6.25. A my sme chceli do 31.12.26. Oni povedali, pokiaľ nebude 80% uzavretých zmluv, nezačnú pristávať, odpočuli ste. Všetky tie pripomienky, ako je to, že nesieme finančnú zodpovednosť z toho hľadiska, ak ten počet sa nedosiahne a bude korekcia, takže ju bude znášať obec. Hovoril, že my sme poslední, že všade im to podpisovali, no ja takú zmluvu návrh som nemohol akceptovať z toho dôvodu, že najmenšia korekcia, alebo korekcia vo výške 10% bola pre obec 1 313 000 000 a to by bolo absolútne likvidačné, pretože ani taký úver by obec, ani majetok, to neprichádzalo do úvahy. Toto bola taká najpodstatnejšia a veľmi zlá podmienka pre obec. Vypustili túto aj plnomocenstvo tým, že my budeme zmluvy podpisovať za odberateľov, no tak prečo by zástupca obce mal, čo ja viem, akých 1000 podpisovať. Tak akceptovali aj ďalšie tie body, boli ústretovní, jeden sa opakovať, počuli ste to priamo od ich úst. Tak ešte, ak by ste mali nejaké pripomienky, dotazy, ak nie, tak by sme išli ďalej, pretože aj ste si vymenili názory. Nie, to len toto je vec zastupiteľstva. Či sa jedná aj tá Igor Štefániková do tej kanalizačnej siete. Takže ideme ďalej. Hovorili sme minulé o zásadách. myslíš? No nová kanalizácia v tej Iberečnej, čo sa teraz riešila. Čiže aj to je súčasťou tej... Nie, iba existujúce staré
nehnuteľnosti. To je projekt z roku 2013. No, môžeme ísť ďalej, čo sa týka výstavby vodovodnej čističky, tak investor Nevodárenská spoločnosť a tam treba sa prípade dotazu. My sme nie hodnocovia vodárenskej spoločnosti, tak to môžeme ísť ďalej. Hovorili sme na predchádzajúcom rokovaní v súvislosti s tým, že majú niektorí schválené žiadosti, ktorými požiadali o kúpenie pridaných pozemkových nehnuteľnostiam, najmä pred rodinnými domami pre záhradky, ktoré užívajú niekoľko rokov a boli tu už potom aj dotazy, že prečo sa to nerieši a že to dlho trvá. Tak bol prijatý novelizácia zákona o majetkovci, ktorá podstatne rieši tieto problémy. A v tomto našom prípade z hľadiska osobitného zreteľa preto bolo potrebné zosúladiť naše zásady o hospodárení. Vlastne sa vypracovali nové v súlade s platnou legislatívou, pretože roky dozadu nejdem hovoriť koľko. Sa to nemenilo a teraz tie zásady máte návrh pred sebou. Pokiaľ máte pripomienky, dotazy môžete to aj pomeniť, len to musí byť v súlade s platnými zákonmi. A pokiaľ tieto zásady dnes ako prerokujete a schválite, tak v septembri sa vrátime ku všetkým tým žiadateľom, čo ste poschváľovali, a vlastne ten prevod majetku sa uskutoční na tie fyzické osoby žiadateľov už v súlade s týmito zásadami. Toto je podmienka preto, aby sa dotiahli. Čiže priamo tým, že schválili tieto zásady, tak už v septembri, áno, už sa môžeme schváliť okamžite to, aby to dostalo. No, tam bude podľa toho osobitného zreteľa. Každý sa bude individuálne posudzovať. Nedá sa paušálne. Tak. Ale tie, čo sú schválené, že aj tie záleží. No tak tie musíte teraz súľadiť s tým, ale o toto máte jednoduchšie, lebo ste mali geometrické plány, už viete, o čom je to. No tak keď ste to raz schválili, tak čo bude? No, nebudeme sa vracať k tým materiálom. Ten stav je v prírode a na katastre taký istý, takže tam sa nič nemenilo. Takže to, čo takto dlho trvá, trvá to také obdobie, u niekoho menej, u niekoho viac, tak ale aby sa to dalo do poriadku a potom sa môžu riešiť nové žiadosti. Nech sa tieto predchádzajúce obdobia žiadosti vyriešia. Kľudne si môžeme aj prestávku, tak môžete aj po pobode. Ale tam ten osobitný zreteľ, tam osobitne, lebo to je ten osobitný zreteľ. Ak nechcete verejnú obchodnú súťaž a ďalšie veci vyhlasovať, aby pre záhradky takto iný kúpil a potom si bude žiadať nájom, tak si prečítajte a my to už pripravíme do septembra, ak budete niekto ochotný, aspoň z členov rady, sa na tom podieľať, to je tiež taká dosť náročná robota. Každý tú žiadosť jedna za druhou musíte individuálne pripraviť, to sa nedá paušálne. Ale povedal som vám, že pri tieto zásady, tak sa pričiním aj ja o to, aby sa tieto veci vyriešili a ľudia potom nepoukazovali, že sme sa na to vykašľali a že nemáme na záhľade. Tak treba to potiahnuť do konca. Tak. Hej, že prestávku navrhujú. Navrhujte prestávku, tak koľko? 5-10 minút? 10 stačí, netreba. Tak prerušujeme rokovanie, tu je podnet od pána poslanca. Súhlasíte s tým? Tak, 10 minútová prestávka. Záverečným účtom obce. Rady ste počuli vlastne, čo je predmetom, aké výsledky sa dosiahli. Na tomto rozpočte sa už meniť nedá
ani cent, pretože je to už zúčtované so štátnou pokladňou a všetky tieto veci sú uzavreté záručný účet aj na finančnej správe. Takže vám predložím informáciu. No, tak keď by sa nám podarilo v tomto roku to, čo aj bolo v roku 23, bola veľmi zlá situácia, tak našťastie v tej daňovej oblasti tam sa dostalo nejaké navýšenie skoro 90 000, 100 000 a na bežné výdavky nejaké finančné prostriedky. Tak, rozpočet bol, čo sa týka príjmov, aby ste vedeli, ja vám to pripomeniem. Na rok 23 rozpočet vo výške 1 826 160 a skutočnosť 2 549 579,06 na 139%. No a z toho vlastne bolo to cítiť aj na opravách, údržbách, na spolúčasti, ukončení vodovodu Briešky. Takisto sa začali práce na kultúrnom dome. Teraz obec, aj keď to ide cez vodárov, boli jej schválené pre výstavbu Kalinove 13 miliónov eur. No a takže v tomto roku je to okolo 14 miliónov do rozpočtu obce. Teraz by sme mali dostať na bežné výdavky ešte z ministerstva financií 31 000, na tom robíme, pondelok posielame opravenú žiadosť. A nejakých ešte 4 000, no ale každé euro je dobré. No a toto sú príjmy. Výdavky, rozpočet bol 901, 139 000, tak ako príjmy vyrovnaný. Skutočnosť je 1 800 999,69 a plnenie je 111,96. Z toho, keď si to porovnáte, tak nám vyšiel prebytok hospodárenia 164 068 aj 92 centov. Takže toto je. Takže zhodnotím sa aj majetok obce. Zúčtovalo sa aj Briešky, ten majetok sa vlastne premietne len teraz do majetku obce a tak jednak sa nadobudol nový majetok, zhodnotil sa, pokryli sme výdavky na režiu celej samosprávnej činnosti, obce, príspevok pre organizácie školskej jedálne a rozpočtovej organizácii základnej školy s materskou školou a školským klubom. Tak toto je výsledok ako skutočnosť. Ak vy máte nejaké dotazy, to nám pomohlo, že sme nemuseli robiť preplňovacie úvery. Doteraz ten prebytok tak. Môžem to za školu? Nie, mám to už. Potom, ak niečo, môžeme podebatovať kľudne a každé návrhy, ale... Ja som sa chcel len spýtať za to odvodnenie toho futbalového ihriska, že vlastne z ktorých financií to vyšlo, alebo ako to bolo riešené. Môžeme sa potom o tom baviť. Lebo som to nezaznamenal na zastupiteľstve, že by poslanci to nejak schválili, ale to neviem, ako. Ihrisko nie je predmetom dnešného rokovania. Ak treba dať podnet, budeme to prednávať, tak to poslanci na budúcom rokovaní. Vždy to hovorím dookola, už sa nie v týchto veciach opakovať.
Nemôžeme 25 vecí. Toto sú vážne veci dneska, čo sa materiály pre budúcnosť chce veľmi dôležité. Ešte prídeme k ďalšej zmluve, dôležitej rôznom, ktorú nám dostali ako pripomienkové do 3. júla. Tak to dneska predmáme a potom sa zídeme. To sú vážne veci. To sú zmluvy, kde sa obezda, čo záväzuje. Pokiaľ nejdeme do rôzneho. V rôznom ste počuli z rady. Tak tu je aj to zaslanie dokladov zo základnej školy. Pán Brendel, dajte to návrhovej komisii. To, čo bolo v aby si to už dali do uznesenia, už sa nejdeme opakovať. Pán Filipiak vás informoval, čo sa týka školy, hej, po schváľovaní tých tried. Hej, máme to celé, tak potom treba zapisovateľky, aby si to potom dala do agendy. Schválujeme toto, hej? To som čítal, všetko toto som čítal a to sú tabulky. Čiže schválujeme vlastne organizáciu rozpočtovania do školy 24-25. Mám tu, čo musíš? No je to vlastne. To je zaslané do školy. Tie voliteľné Môžeš zapísať deti, počet detí do No, v rôznom, to teraz som to pripomenul, tu je, viete, že sme robili aj predĺženie Štefánikovej ulici, konkrétne, neviem, či je to Štefán inžinier Findra. Tu som. A je potrebná túto infraštruktúru tak, aby splnila účela, sa mohli občania, tí, ktorí tam bývajú, prípadne, ktorí postavia domy, sa napojiť na predĺženie tohto verejného vodovodu, tak je potrebné odovzdať tento majetok na prevádzku Slovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti. Tu je návrh zmluvy, kde je štatutárny zástupca pán Martin Kaulec-Karinovo, a po odovzdaní do správy, do prevádzky môžu potom občania požiadať vodárenskú spoločnosť prevádzkovú o zriadenie príbojov. Niektorí čakajú, nemajú vodu, majú tam hlboké studne, neviem čo všetko, chodili sem, prosili. Pán Žerfindra mal dobre spracovanú dokumentáciu, poskytol, a všetky tie materiály, nie je to jednoduché, sa pripravili a tu pani doktorka na Vesperina vás poslala ten návrh. Tak si to pozrite, ja sa páči. Tak sme dávali aj prvú etapu žrieškov, aby sa mohli napájať na útovo. No tá zmluva sa musí schváliť. Ale teraz o tej škole hovorím, tam je počet detí 87 štvrté. Nie, tam 3 triedy schváľujete, nie tam 3 oddelenia. Vy 3 oddelenia schváľujete. To len žiadosti má. Vy oddelenia schváľujete, nie žiadosti. Pozrite si tú zmluvu. Žiadosti právnických a fyzických osôb, tak, pretože máme zásady hospodárení, tak budeme na najbližšom rokovaní prejednávať, ale sú tu také, ktoré súvisia napríklad s majetkom obce. A
a s tou situáciou, s rážkovou činnosťou, ktorá momentálne tu je. Dal si aj písomne, aj sa mi zdá, že mailom. Pán Štefán Kapec, žiadosť o povolenie drobnej stavby úpravy obrubníka sanácie betónového pásu. A tu je v tom obsahe touto cestou vás chcem, to je ako na obecný úrad, požiadať o povolenie na vybratie čačičového obrubníka v dĺžke cirka 11 metrov, nachádzajú sa pred rodinným domom s popisným číslom 85/21 v Vieslavej ulici. Jednalo by sa o jeho vybratie, namiesto neho by sa posadili betónový odvihovací žľab hĺbky 10 cm súbežne s vozovkou. Vybraný obrubník odveziem na obecný úrad na jeho ďalšie využitie. Ak však nie je možné tak vyhoviť, žiadam povolenie sanácie betónového pásu o šírke celej parcely, kde by sa v prípade dohody osadili odvodňovací žľab pre spomínaný obrubník, celá realizácia vykonaná vo vlastnej réžii. Odvodne počas intenzívnych prípadne dlhotrvajúcich dážďov sa pred danou nehnuteľnosťou hromadí veľké množstvo dažďovej vody, ktorá nemá kam otiecť a znemožňuje vstup na pozemok, na ktorom sa nachádza daná nehnuteľnosť. Taktiež je daná ulica úžia a parkovacie možnosti sú obmedzené. Vyrovnanie obrubníka s vozovkou chcem dosieť lepšie parkovanie vozidiel, zväčšiť tak prejazd podporujúcich vozidiel a v neposlednom rade aj vozidiel záchrannej a pohotovostnej služby. Betónový pás si vyjadra taktiež aktuálnu sanáciu. Daný betón je nadmerne poškodený vplyvom práve spomínaný stojacej vody. Je rozhodnutný asentom, čo je zvýšená prašnosť a ohrené zdravie občanov bývajúcich okolí. Za toto vás poprosiť a pozoviem vás skôr na ďalej. No, tak nie, my odpíšeme pánu Kapcovi, pretože sa jedná o majetok obce, musí tam byť uvedená parcela a pokiaľ chceme zasahovať do telesa miestnej komunikácii, tak je potrebné aspoň zjednodušenú projektovú dokumentáciu a či obec vlastne toto investorstvo aspoň ohlásením drobnej stavby dá žiadateľovi. To je jedna vec, keď je tam uvedené parkovanie, ešte nebol priestor ani čas, ale viete, že už dávno je schválený tak zvaný plný parkovací chodník, ale to je ľudovo nazvané, že parkovanie na miestnych komunikáciách, na chodníkoch už nie je možné, takže nechať 1 meter a tak ďalej. Takže tento chodníkový zákon zakladí, sa musí tiež posúdiť, či to parkovanie je, poviem otvorene, to, čo sa Karinové parkuje, je v súčasnosti nezákonné a budeme to musieť v septembri alebo kedy sa tomu venovať a povedať, či si to ideme riešiť vo vlastnej réžie, alebo požiadame nejakú bezpečnostnú službu za odplatu, ktorá bude vlastne dohliadať na uplatňovanie platnej legislatívy a tam sú nemalé pokuty, to aj keď poviem, dobre, parkujete pokuta, parkujete pokuta, ale dáme to ľuďom na vedomie, že toto je už rok v platnosti, tak ľudia dneska sú gramotní na internete a tak by si mali každý uvedomiť, kto je vodičom auta a že či môže, nemôže parkovať. Je to také dneska, viete, ústretové zaujímavé. Jedným to vyhovuje, druhý na to poukazujú, píšu a nerobíte nič. Takže tu sú dva tábory. Jedným to vyhovuje, druhým to nevyhovuje. Takže túto žiadosť
beriete na vedomie a stavebná komisia vlastne dá k tomu stanovisko a odpíše pánovi Kapcovi. Čiže berieme tú žiadosť na vedomie s tým, že stavebná komisia žiadosť dostať. Nech sa páči, pravda, že tu je riadne je zapísaná v spise, tu je spis celý a číslo, nech sa páči. Ideme ďalej. Žiadosť, vyčistenie kanála odtoku dažďovej vody Milan Belko. Škoda, že tu nie je pán Hrbiniak, lebo v tej veci konal on už aj vyčistil čas. Vyčistil, ja som volal, boli sme tam aj s Milanom mladým. No tak urobil tam dobrú robotu, len ďalej ten kanál nie je vyčistený. Ako je posledný dom Belkovcov, tak zas tu bol pán Belkov, žije v Bratislave, tu má nehnuteľnosť, tak hovorí, že on dal tú žiadosť, tu je žiadosť jeho, že je potrebné vyčistiť tam ďalej, no tak ešte, ak to budete akceptovať, môžeme požiadať aj pána Vrbiniaka, on vie o tom, tak to by najlepšie, lebo tam bol. Má mechanizmy, jasná reč, že by sme mohli na tú dali, aby to vyčistili. Takže tu je vážený inžinier pán Belko, tak, má tituly nesúrok, ale vážený pán starosta, vážení poslancov lesného zastupníka, ako vlastne nehnuteľnosti nachádzajú sa na adrese Bystrinská 4/4, obce Karľovo, sa na vás obracia následnou žiadosťou. Okolo nášho pozemku tečie malý podvočík, respektíve kanál, ktorý podvádza dažďové vody, pomerne rozsiahle územia Prápovického štátnej cesty 2642 smerom Bytovka na Bystrinského okolo pozemkov vyzbaleného. Táto voda je v prvnej časti vedená betónovými lúnami. Vážený pán starosta, poslanci asociácie téma z tejto súvislosti požiadajú zabezpečenie vyčistenia, respektíve prehlbenia hrbného kanála, odstránenie príkov a stromov. Sú to prvky, ktoré okrem toho, že spomajú o tom príbalu, môžu v prípade silnejšieho vetra podporiť plod aj nevysadené ovocné stromy. V prílohe prikladá pár situačných obrázkov z posledných dní. No tak. Toto je pán Belko a obdobne, môžem vám dať, je hore aj pán Terek na Vieslovslavej ulici. To je to. A jeho. Nech sa páči, pozrite si to. Treba k tomu tiež nejaké stanovisko do uznesenia prijať. To ide s polínom. Tam, keď vidíte, čo kukurica urobí, raz pažiť vytopila, neuveriteľné, no tedy iné hodiny, pustosiate dávajú a pažiť nevydáva. Ale teraz nasadili tam kukuricu a z tej kukurice to, čo pán Belko píše, tak to všetko tečie a vidíte, prvé to slávonca nastavali, postavili do domy, tak ich zaplaví a potom ešte kedy záhradami tečie, tak zaplaví. Zaplavilo tam aj obchod pánovi Vrbiniakovi, to vyčistívali zbytočne, lebo ďalej sa nepokračuje, tak chýcham voda, to naspäť vyrazia znovu. No. Tak je potrebné ešte tento úsek, aspoň tak, ako pán Belko uvádza na nejakých 30-40 metrov, vyčistiť. Meliorácie už dneska nie sú, nečistia tie jarky, zaraz to tam vidíte, že rôznymi kelíkami a potom
prietok nie je. Predsa by to pomohlo pre tých príbalových dážďov. Ja budem zvedieť nejako stav tak, aby tú kukuricu tam v budúcnosti tiež nesialimo, ale oni viete, ako je, keď my obmedzíme na Trliaku, obmedzíme inde, tam nemôžu kukuricu tak vedieť. Oni to môžu akceptovať, nemusia akceptovať. Pán Prudko, vy ste chceli niečo do rôzneho, tak skôr ako to uzavrieme, tak by som vás poprosil, aby sa to prišlo aj tiež na to uznesenie. Aby traktor nechodili cez Bystrinu. To som navrhoval pred koľko tak znova. Ja som to teda žiadal. Znova treba požiadať, aby nechodili cez Bystrinu, ale... Obecný úrad požiadal Národspol o to, aby v podstate medzi tými hospodárskymi dvorami chodili cez Brod a tam na tieto časti Briežky močia štátnou cestou a nie celou obcov. Čiže žiadame o... Áno, žiadame. Agrospol. Bovláni chodili cez Brod. Kalinovo. Znova chodili most. Ja som tam navrhnul značku, že základnú vozidla, dovidenia. Ja som vybavený. My sme vybavení. Aby premávku, cestnú premávku, Zase nie je riešenie. ich vozidlami a mechanizmami, Aby cestnú premávku. ich mechanizmami a vozidlami, Značka je preto, že medzi dvormi Kalinovo a Rábovo, medzi dvormi Kalinovo a čas Rábovo, vykonávali podľa možnosti cez Brod, cez rieku Iper, pomočka Brod, cez rieku Iper, pomočka Brod, tak ako aj v minulosti, lebo to robili, tak ako v minulosti. Spolného mlatu, hej, prevádzku. Oni spolného mlatu chodia, lebo nepôjdu dole toho roka. Nie, tak oni chodia. Len stále sa dohľade majú. Oni dohľade spolného mlatu chodia. Oni spolného mlatu väčšinou idú vrchom, nejdu Bystrinou. Lebo nejdu to roka. No tak potom nemusíme to písať, tak len toto nám ide. Ale ide nám o to, aby nešli, Dobre. aby tu Bystrinskou nechodili, ale aby išiel si buď Brodom, ak chce ísť tam, alebo vrch. Proste nešiel sa tu Bystrinskou. To som už dávno, nie jeden obyvateľ, ktorý majú škola. Chodia stále potom tam škola. Ale isté. Tak to už nie je vlastne. Čiže dáme, že obmedziť premávku. Áno, a nedáme tak, akože stadiaľ. Dôvodom je zachovanie bezpečnosti občanov, zaťažovanie premávky cez miestnu komunikáciu. Inštitúcie je z materskej školy, základnej školy. Tam hrozí nebezpečenstvo nejakých traktorov, keď vypália tak. Takže viete, aby sme aj mali relevantné dôvody, aké sú. Inštitúcie, Áno,
čiarka poškodzovanie miestnej komunikácií a najmä mostu cez rieku Iber. Tak my to naformulujeme, napíšeme, pekne, slušne ich o to požiadame a dúfam, že budú ústretoví. Tak dojazdí. Dobre. Teraz. Návrhová komisia máte spracovaný návrh na uznesenie? Nie? No tak Ešte nemám zmluvu na tú čovku, neviem návrh, čo tam je. má pán Filipiak, ktorá bude pána oného ja. Keď to budem mať tak potom teraz. Tak 5-minútová prestávka. Asi návrhová komisia. Ale čo ešte ja mám také veci? Ja tak hlavný kontrol medzi tým, kým už Si môžeš hovoriť, ako mi povieš, čo ja som zapísať. Hej, na vedomie sa to zadrží. Tak, o slovo požiadam hlavný kontrol, sa páči. Čiže toto schválujeme, hej, túto zmluvu číslo, hej. Inventarizácia návykového zegarného bolo prevedená fyzickým porovnaním zostavy z počítača so skutočným stavom majetku inventára na základe príkazu starostu 31.12.2023. Začiatok inventúry bol 18.12.2023, koniec inventúry bol 25. januára 2024. Tu mám poznačený, kto bol predsedom, členovia, zákazníci celého. Inventarizačné rozdiely neboli zistené a zápis bol vykonaný 7.2.2024. Ďalej je správa o vykonaní kontroly vedenia účtovníctva na okresnom úrade v Kraľove. Kontrola bola vykonaná za mesiac január až 2024. Náhodky boli vydané pokladničné doklady a faktúry. Pokladničné doklady január kontrolovaný nárez sú zapísané. Takisto sú zapísané aj faktúry január február a marec. Zistíme, že nedostatky boli odstránené pri kontrole. Záverečný účet. Stanovisko k záverečnému účtu obsahuje bolo za rok 2023. Ja obsah materiálu, návrh na uznesenie, dôvodová správa, stanovisko k záverečnému účtu. Je to rozpracované podrobne, obsahuje až 16 strán. Tak ako nás informoval pán starosta, ja tu mám podrobne tu spracované, tak neviem, či vám to ide, ja som 16 strán číta, či chcete len... Stačí čísla, keď vyčíta, 1, 2, Či ten prebytok súhlasí po kontrole. Čiže... Poznám, či nám odporúčaš to schváliť. Stačí vám to? Áno. Lebo vám to mohlo, Určite áno. že to bolo aj zverejnené, čo to obsahuje, všetky tieto body, uvedené hospodárne plnenie rozpočtu. Čiže iba koniec chcete... Áno, sú záverečnú formu odplaty. Na to vedeli. Dajte už nesedí. Na základe vyššie uvedených skutočností, čiže to nadväzuje, to je posledná strana na tých predchádzajúcich 15 strán, odporúčam, aby okresné zastupiteľstvo v Kalinove predložený záverečný účet obce Kalinovo za rok 2023 schválilo bez výhrad. čiže schváluje, Bez výhrad. čo myslíš teraz? Záverečný účet. To už mám napísané, dobre. Dobre. No a bez pripomenúť výhra, to je to isté. Kalinové dňa 10.5.2023. Tak to je výhra. Dobre, to ešte to uložím. 31.3.2024 bola vykonaná inventarizácia pokladne, ktorá bola vykonaná 2.4.2024. Zapísané sú mince, bankovky, čiže neboli zistené žiadne rozdiely.
pokladni a v účtovníctve je 4426 eur. Takisto bola inventarizácia pokladníku dňu 22. mája 2024. V tomto čase 22. bola pokladní hotovosť 521,87 eur. Neboli zistené žiadne rozdiely, čiže súhlasila s účtovníctvom. Správa o vykonaní kontroly vedenia účtovníctva na obecnom úrade v Kalinovej za mesiac apríl, pokladničných faktúr, neboli zistené žiadne nedostatky. Návrh plánu, toto počúvajte, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na druhý polrok 2024. Z kontrolnej činnosti poprvé kontrola pohraničných dokladov a faktúr obecného úradu, po druhé kontrola faktúr v základnej škole, po tretie normovanie školskej jedálni a po štvrté kontrola pohraničnej hotovosti konania kontroly. Z ostatných úloh a činností poprvé vypracovanie návrhu plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2025, po druhé, vypracovanie stanoviska k rozpočtu obce na rok 2025 a po tretie, účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Čiže toto bude treba vám schváliť. Schválujeme to návrh činnosti, máme kontrolné činnosti na prvý polrok. Na druhý polrok 2024. Aj naozaj. Prvý sa už končí. Ale skôr sa nedáva prvý polrok, takže tam ešte. Je aj rozpočet. Aha, dobre. Čiže len tento návrh kontrolnej činnosti schválujeme, hej? Teda rozpočet na správu. Správa o vykonaní kontroly školskej jedálni v Kalinove. Boli skontrolované faktúry, január, február, marec, apríl, máj. Faktúry sú zapísané faktúru, uradené sú a faktúram boli pripojené príjemky. Zistené dostatky formálnych náležitostí do dostane do kontroly. Od opráčenského vojáka na poznačenského kontroly. No, všetko je, čo je naše hlavné kontrolky obce, podanie informácií, tam ste to vykonzultovali spoločne, pán Grenzer, spoločne ste vykonzultovali, čo na tom je, čo je potrebné schváliť. Ja myslím, že vás zoberieme na vedomie. Žiadosť pána Tereka zoberieme na vedomie. Nech posúdi stavy na tu je jasné od pána Telka, že vyčistenie je jasné. Lebo tam začal pán Prveniak čistiva. Treba nejako povedať. Ale tam je jasné, čo je spravodlivé. Ale toto nie je, to je jasné, nie je čo to je jasné. To treba aj zaniť. Tí to vedia, čo sa majú robiť na tých strinách. To treba aj zaniť. Hej, tak, presne tak. Čiže toto berie. Ako Mišo Karásek býva. Takže stavebná, pán Grendela, a tam treba zobrať zavolať keď bude doma a treba ich za ním keď sa to lebo z toho nakoteme on vie presne, čo sa takto bývalo vydať. Vidíte, ako ničujú tam školu vysokú a všetko tie neuveriteľné tam potrebné most na komunikácii rieka. O metra, neuveriteľné niečo. Ale nie. Aj šatka tam je, ale tak keď budeme hovoriť, tam viete, je šatka, okolo nie je taká jasná. Tak pôjde sa tam pozrieť stavebná komisia. Sa dohodli. Ja to spravím. čo máme robiť. Tam si to mohli kúpať
možné. Vôbec, to mohol Dobre, niečo myslím. Vôbec nám sa Potom čo na čo skôr jasne, to je iba zmluva o tom, že budú prevádzkovať. No, dobre, takže to schváľujem. To 3 dní možno. Za stýka tá voda. tesnou lízec. Tak, Ale ten vodovod, čo robí, tak napísané. aha, Zviezdoslavo. Tá voda sa týka jedine styku. To pani neprečíta. Ticho som chcel povedať. Infraštruktúrne. Tu pracovnička úradu, ona nie je napojená. Aj to bolo. Melová. No, Tam. medzi. S priateľom nejdom. Tak ale ja využijem tak podstavy medzi tým toto vákuum. Len pre vašu informáciu, viete, že funkčné obdobie skončilo pánovi riaditeľovi školy Melovi a uskutočnilo sa výberové konanie na riaditeľa školy v Kalinove a úspešným uchádzačom bol pán Šmiet Filipiak, ktorý sa od 1.7. stáva riaditeľom základnej školy s materskou školou v Kalinove. To je od pondelku, lebo už nebude mať zastupiteľstvo. Takže dnes je, preto zapísom vám túto informáciu. Poskytol. No, jak to hovorím? Tak mu prajeme veľa úspechov, lebo táto oblasť školstva je veľmi náročná, časté zmeny, aby jednak v tom výchovno-vyučovacom procese, ale aj z hľadiska materiálno-technického zabezpečenia a v rámci tých rozvojových projektov školy. Má skúsenosti, jednak učil na škole, tu bol poslancom, tak poznám to na každé zastupiteľstvo. Tak, nech sa mu dá ale aj na každé. Paneteľ z Novej školy Urbančok aj Slavkovský na každé zastupiteľstvo. Dobre, ja jednu vete, že tak teda tým pádom, že teda sa stanem riaditeľom školy, tak vlastne mi zaniká mandát poslanca obecného zastupiteľstva, takže v podstate som tu posledný krát. A aj keď sme v takomto menšom počte tu, že nie sú tu všetci, tak by som sa chcel teda takto na záver poďakovať za spoluprácu s vami, s pánom starostom. Som 5. volebné obdobie, čiže dá sa 22. rok. A teda dúfam, že na tom poli, čo som si vybral, teda sám som si to vybral, nikto mi nedonútil, že budem dôstojným nástupcom pána riaditeľa a že zastupiteľstvo aj pán starosta alebo zriaďovateľ bude naďalej tak nápomocný školstvo, ako bol doteraz, a že bude to pre vás, teda poslancov, nie je prioritou školstvo. Takže ešte raz teda ďakujem a týmto končí moje pôsobenie na obecnú úradu. Ďakujem. No a táto je informácia aktuálna. Teraz môžeme už ísť na uznesenie. Dovoľte, aby som požiadal predsedu názorovej komisie pána Krengela, aby nám z dnešného rokovania predložil návrh na uznesenie. Takže na dnešnom zastupiteľstve vlastne boli prejednané následovné veci, ktoré vlastne sa pojednávali o minulých zastupiteľstvách z
Obecné zastupiteľstvo schváľuje Kapec obal, nie je tu tady. No, malú. No. Schváľuje pre školský klub detí nákup materiálne vybavenie v hodnote 400 €. Následne ďalej schváľujeme zmluvu číslo 0775/2022 o podmienkach vzájomnej spolupráce pri zabezpečení naplnenia merateľných ukazovateľov napojenosti producentov odpadových vôd na verejnú kanalizáciu pri zabezpečení realizácie stavby aglomerácia Kalinovo, kanalizácia Čov. Ďalej uznesením obecného zastupiteľstva obce Kalinovo číslo neviem aké schváľujeme zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Kalinovo. No tak teraz bude to uznesenie v poradí, ktoré ide. No, však nemusíte, ale schváľujete teraz uznesenie a ona dá poradu. Schváľujeme záverečný účet obce za rok 2023 bez výhrad. Schváľujeme takisto organizáciu vyučovania základnej školy s materskou školou v školskom roku 2024-2025. Tam sú potom, neviem, či mám čítať aj tie počty detí tried. Treba to... Tam treba, že v materskej škole počet 63 triedy. Nemusíte v súlade ako s predloženými dokladmi základnej školy, materskou školu Kalinove, lebo to je teraz, tak to budete všetko opisovať. Tam je to všetko opisovať. Ak ste tam nič nemenili, nedoplňali, tak len to mám. Akurát ten NŠKD som tam dal len vlastne tri triedy, ale tam ten počet triedy. Tam sú triedy sa schváľujú. Oddelenia som napísal. Ďalej schváľujeme poplatky od 1.9.2024 za školský klub detí 25 €, materská škola 25 € zmenou VCTNK, hej? To je to bude malo prejsť. Schváľujeme žiadosti o vyčistenie kanálového odtoku dažďovej vody, inžinier Milan Veľko, aj z Bratislava. Žiadosť Petra Terka, Bratislava, Kalinovo o riešenie situácie vzniknutej kvôli nedostatočnému odvodneniu. Berieme na vedomie, posúdi to stavebná komisia. Schváľujeme návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2024. Takisto schváľujeme zmluvu o prevádzkovaní infraštruktúrneho majetku obce Kalinovo, predĺženie vodovodu Štefánikova, ulica medzi Stredoslovenskou vodárenskou spoločnosťou a obcov Kalinovo, číslo zmluvy 59 2024 Neviem, dal som, že berieme na vedomie tú žiadosť okresného úradu o aktualizáciu davu na úseku obrany štátu. Či to schváľujeme? Nie, iba berieme to na že to obecný úrad vlastne zaktualizuje všetky tie požadované doklady. Musíme to zaktualizovať, či chceme, či nechceme. Áno, takže to berieme na vedomie. Takisto berieme teda na vedomie žiadosť Štefána Kapca o povolenie drenážnej stavebnej úpravy obrubníka a sanácie betónového pásu, tým, že to tiež posúdi stavebná. A parkovanie. To som tam nevidel, takže som to tam nevidel. Dobre, ako žiadosť celú komplexne. Celú komplexne tú žiadosť, áno. Takisto teda berieme na vedomie, že ceník tých nových cintorínskych poplatkov za tie hrobové miesta boli... S tým, že v podstate sa potom určia v súvislosti s miestnymi poplatkami. Ale to netreba. Máte na vedomie teraz. Máte priestor na to, aby ste sa s tým zaoberali. Berieme takisto na vedomie správy hlavného kontrolóra za prvý pôrok 2024. A potom ešte žiadame Agrospol Kalinova, aby cestou premávku mechanizmami a nákladnými vozidlami medzi dvormi Kalinovo a Grabovo vykonávali podľa možností cez rieku Výtor, tak ako v minulosti. Dôvodom je zachovanie bezpečnosti občanov, zaťaženie premávky cez miestnu komunikáciu v inštitúciách ako materská škola, základná škola, poškodzovanie miestnej komunikácie, najmä mostu cez rieku Výtor. Moje strany. Skúsam doplniť poľnohospodárske stroje, aby to zase... No, takže... No je to tam, že nákladnými vozidlami a mechanizmami ich, takže je asi jasné, že tie osobné autá nerobia problém, alebo nikomu nerobia problém.
Ten je to Ale ja by som tam ešte teoreticky cúnul niekde tú Bystrinsku, aby teda to tam, ako to tam sunuli? Kde je tam? Nevyužívali teda tú cestu. Tak dáte tam, akože, tak dajte pred tými inštitúciami, že cez ulicu Bystrinsku a takúto inštitúcie, preto tam Janko to treba vložiť. Hej, ulica Bystrinská, rukou treba napísať, aby potom nebolo, že by sme písali tam niečo. Dobre, už my upravíme štilisticky o to najmenej, z obsahu sa nič nemení. My hovoríme, že chceme presmerovať premávku medzi tými dvorami cez rieku Iperu, aby nezaťažovali tu miestne komunikácie, aj z hľadiska bezpečnosti, vidíte, že tam deti behajú. Tam je dôvod to viac na to, aby... Čiže tam, že cez miestnu komunikáciu, tam Bystrinská, tam aj... A Maďarská to znova. Táto jaká? A bude tam viac miestne komunikácie, nebude už tak ulicu písať. Dobre, napíšeme Bystrinská SNB, v podstate to stačí. Dobre, máme aj materskú aj... No dobre. To sú stanice. Máme doma. Neviem, niečo... Ešte ak ste do uznesenia, pokiaľ nemáte nejaké... Toto není do uznesenia, ale na vyjasnenie tej zmluve o spolupráci. Tam oni mali požiadavku, že do konca roka, že aby boli tie zmluvy o budúcich zmluvách. No, 35.6.2023. No, oni tak sa uzavrelo. Ale oni mali požiadavku akú? Takú. Takú mali. Ale tam nevedia ani s tým hýbať. Ja, že takú mali, aha. My sme chceli To sa nedá, no lebo asi to im koliduje s tým ich plánom. Určite, to prebehne normálne, tak oni aby vedeli začať v tom termíne. Aha, jasné. A dále ešte za to asfaltovanie, tam v tej zmluve je napísané, že len teda v mieste prípojky plus 20 centy na jednu, na druhú stranu. Vy ste, neviem, či som to nerozumel z kontextu, nejako pán starosta hovoril, že budú asfaltovať celé cesty v tých miestach. Čo je bolo skvelé. Tam je pán inžinier v zmluve, kde je tá zmluva? Dajte mi tú zmluvu. 18 000 m2 je... My to lajci takto čítame, ako vy hovoríte, ale teraz, ako to čítajú právnici, dáme. Akože to by bolo dobre, čo ste vy hovorili, len tam som sa to tak nedočítal. Dobre, ukážem. No dobre. Ale to je ostatné, oni sa zastupiteľstvom povedali, že celá tá plocha, dajme tomu, že, ale príklad hovorím teraz, nie, že sa to dostaneme tu, je nejaký 7 000 nie, a že oni majú pokrytí až 9 000, že majú 4 rezervy. Všetké plochy asfaltovať, počuli ste mi hovoril, a to majú taký papier z ministerstva, majú na to ešte milión. Lebo my sme pri tých pripomienkach hovorili, že nebudú súhlasiť meter 20, meter 60, budú mechanizmom mimo toho, poškodia nám cestu. Aj to nie je to, máte okuliare, čítajte mi. Potom ďalší odstavec, ktorý číta. To sa týka chodníkov. Chodníkov. Toto je ďalšia vec, a ten nevyhnutý rozsah to je tak práve, to nevyhnutý, to nemá. Ak to bude tak sú. Tak Len som sa nevedel k tomu dopracovať. Do 31.12.24 chceli, čo je nemysliteľné, my sme chceli do 31.26, ale oni povedali, keď to nebude pol roka nám vyšli ústretí do 36.25, a keď nie, povedali, poslancov nezačneme. Lebo je Dobre? To je to tak napísané, že tí, čo sa dohodili. Ale to je, ak to bude tak to je super. No tak to je to, ale oni majú peniaze z ministerstva, my to utriedneme. To nemôžete peniaze im nepomôcť. Musia robiť prácu. Osloviť každého. Najlepšie bolo, keby dane zaplatil. No pokiaľ nie sú dotazy, to bude vlastne predmet dnešného rokovania a veľmi je dôležité, že áno, sa aj zmluva, ale najmä takže tá výstavba, schválené sú finančné prostriedky a táto zmluva, to je do budúcej spolupráci. Takto je to. Vlastne vám to predložili a reagovali a ústane pripomienky obce.
Takže pokiaľ nie sú nejaké dotazy, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy na uznesenie, kto je za to, aby sa prijalo uznesenie z dnešného rokovania, tak ako ho predložil predseda návrhovej komisie Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že program dnešného rokovania sa prejednal, ale som zastupil Cyprovského uznesenia. Ja vám ďakujem za pracovné rokovanie a dovidenia. Stretneme sa na najbližšom rokovaní obecného zastupiteľstva.